slavnostný ceremoniál s vyvesením zástavy s piatimi olympijskými kruhmi a zapálením olympijského ohňa otvoril 4. júna už 11. ročník olympijského festivalu detí a mládeže. V spolupráci s mestom Holíč a atletickým klubom Junior ho pripravila základná škola na Školskej ulici. Organizujeme viacero športových podujatí, ktoré je pri príležitosti olympijského dňa, ktorý sa slávi každoročne. No a jedno z týchto podujatí je aj práve prebiehajúci, ste hovorili, 11. ročník olympijského festivalu detí a mládeže, kde našim cieľom je zapojiť deti do športových aktivít a snažíme sa vybrať deti, ktoré sú pohybovo nadané a v budúcnosti by sa mohli venovať atletike, alebo to bude futbal, alebo inému druhu športu. Na tomto tradičnom športovom podujatí sa zišli na školskom ihrisku deti z oboch pracovísk materskej školy Lúčky. Skôr ako sa pustili do samotného súťaženia, absolvovali spoločnú rozcvičku. Na každom stanovisku ich potom čakali zábavné súťažné aktivity s nenáročnými športovými disciplínami. Pod dohľadom starších kamarátov, školákov predviedli svoju zdatnosť v behu na 40 metrov, v skoku do diaľky či v hádzaní plnou loptou. Zabaviť sa a predviesť športové nadanie mohli predškoláci aj na opičej dráhe, pri futbalovom slalome a v kopaní na florbalové bránky. Za svoje výkony a účasť organizátori odmenili deti diplomom a malým občerstvením.